NHL je liga, kde môže byť vymenený každý. Vymeny sa dejú neustále. Nie všetky ponuky na trade sa však stretnú s pochopením u druhého tímu. Niektoré neprijaté ponuky sa dostávajú na verejnosť a po čase často fanúšikovia lutujú, že daní hráči išli do iného tímu, alebo či neprijali výhodnú ponuku za vtedajšiu hviezdu, alebo ide len o legendy NHL, ktoré sa mohli stať legendami úplne iných klubov. Dnešné video uvidíte, zaujímavé výmeny, ktoré sa takmer stali, no a dôvody, pre ktoré sa neudiali. Ako to už veľmi dobre poznáte, poďakujem sa ešte našim členom za ich obrovskú podporu, predovšetkým trénerom, Kelminator.cz, Jirka Ryšavý, Adamko a generálnym manažérom Sašo Vlachinský, Radek Sasinek a Homola Lukáš. Naozaj vám všetkým patrí obrovská vďaka a ešte väčšia tým, ktorí nás podporujú už naozaj dlhú dobu, ako Jirka, Saša, Kelminator a mnoho ďalších aj na nižšej úrovni. Poďme sa už ale presunúť na samotné video. Steve Yzerman do rodnej Otavy. Géniom našej prvej výmeny mohol byť Pierre Gauthier. Po zdrvujúcej prehre Red Wings vo finále Stanley Cupu 1995 proti New Jersey sa hokejová verejnosť vo veľkom zamýšľala nad tým, či je Steve Yzerman ten správny líder tímu, ktorý ašpiruje na najvyššie miesta. Generálny manažér vtedy ešte stále pomerne nového klubu Ottawa Senators, odkiaľ samotný Yzerman pochádzal, ponúkol Detroitu mladého veľmi perspektívneho Rusa Alexeja Jašina. Po údajne veľmi dlhom a intenzívnom premýšľaní majiteľov Detroitu sa však rozhodli trade nakoniec neprijať. Jašin v Otave dlho neostal, keďže bol typom hráča, ktorému záležalo viac na výške kontraktov ako na vernosti klubu či túžbe vyhrať. Dnes je v Otave dokonca jedným z najnenávidenejších hráčov. Na druhej strane Steve Yzerman je legenda celej NHL. V drese Detroitu odohral 1514 zápasov a so ziskom 1755 kanadských bodov je celkovo 7. najproduktívnejším hráčom celej NHL. V Detroite je jedna z najváženejších osobností a dnes robí tímu generálneho manažéra. Erik Lindros do New Yorku Rangers. Samozrejme je dobre známe, že po určitom čase sa Erik Lindros do klubu z Madison Square Garden dostal. Bol to však už za zenitom kariéry tohto silového centra a preto si povieme o výmene, vďaka ktorej mohol hviezdiť niekde úplne inde ako vo Philadelphia. O Lindrosovi je známe, že po drafte odmietol hrať za Quebec. Quebec mal na stole dve ponuky. Prvú od Philadelphia, ktorú nakoniec prijali v podobe Petra Forsberga, Steve'a Duchesna, Rona Hextola, Kerryho Huffmana, Mike'a Richieho, prvého kola v drafte a 15 miliónov dolárov. Rangers ponúkli Quebecu Johna van Beesbrucka, Tonyho Amonia, Alexeja Kovaleva, Daga Waita, 3 výbery v prvom kole draftu a 12 miliónov dolárov. Na rozhodnutie bola podľa vtedajších pravidiel NHL dokonca potrebná arbitráž. Dnes sa nakoniec rozhodlo v prospech Philadelphia, pričom sa do Quebecu sťahoval ešte Chris Simon a výber v prvom kole 1994. Lindros vo Philadelphia zažil najlepšie roky kariéry. Spolu s Mikaelom Rembergom a Johnom Leclerom vytvoril legendárnu légiu skázy a aj keď nakoniec nenaplnil očakávania na ďalšieho Wayna Gretzkyho, stal sa legendou. V New Yorku mohol hrať aj so samotným Gretzkym, ktorý sa ešte predtým mohol ocitnúť v úplne inom klube. Wayne Gretzky do Vancouveru. Všetci poznáme príbeh o tom, ako majiteľ Edmontonu Oilers v rokoch najlepšej slávy Peter Pocklington rôzne dlhy a preto musel vymeniť najlepšieho hokejistu všetkých čias Wayna Gretzkyho. Ponúka ho rôznym tímom a jedným z nich bol aj Vancouver Canucks. Tímu zo západu Kanady údajne ponúkal za Kirka McLeana, Grega Adamsa a 3 výbery v prvom kole a 25 miliónov dolárov. Aby sme vás uviedli do obrazu. Klub Canucks bol len nedávno predtým kúpený za 8,5 milióna dolárov a najvyššie platy v tíme sa pohybovali okolo 300 tisíc dolárov. Preto bolo toto jednoducho príliš veľa. Grécky tak jednoducho stál viac než celý klub Vancouveru. Ako všetci dobre vieme, Grécky nakoniec skončil v Los Angeles výmenou za Jimmyho Carsona, Martina Gelinasa a 3 výbery v prvom kole draftu. Samozrejme nemusíme hovoriť, čo za hráča je Wayne Grécky. LA doviedol do finále Stanley Cupu a neskutočným spôsobom spopularizoval hokej na západe USA. Čo však mnohých fanúšikov Canucks zaujíma, je spojenie Gretzkyho s Pavelom Burem. Legendárny ruský rýchlik mohol z The Great One vytvoriť možno najlepšie duo histórie NHL. Čo sme však mohli byť svedkami, sa už žiaľ nikdy nedozvieme. Vincent Lucavalier do Montrealu. Ďalší hráč, ktorý sa mohol vrátiť do svojho rodného mesta, je Vincent Lucavalier.
V roku 2009 bol Luka Valier vo veku 29 rokov v sezóne, ktorú končil so ziskom 67 bodov. Samozrejme to bolo oproti jeho predošlým sezónám určite sklamaním. Tiež mal platnú 11-ročnú zmluvu na celkovo 85 miliónov dolárov. Tampa Bay údajne prijala ponuku od Montrealu v podobe Tomáša Plekanca, Chrisa Higginsa a Josha Gorgesa. Výmena bola ale údajne vetovaná Le Cavalierom, ktorý nemal záujem o návrat domov a radšej chcel zostať na slnkom zaliatej Floride. Ďalšia ponuka, tentokrát oveľa väčšia, a to troch vtedy ešte mladíkov, Carey'ho Price'a, Maxa Pacioretty'ho a Piquea Subena. Le Cavalier však názor nezmenil a chcel aj naďalej zostať v Tampe. Samozrejme až do roku 2013, keď si blesky Le Cavaliera vykúpili zo zmluvy. Dnes samozrejme už môžeme hodnotiť túto výmenu, ktorá sa takmer stala, a rozhodne treba uznať, že Le Cavalierové odmietnutie zachránilo Montreal od skutočne ťažkých časov. Corey Perry do Edmontonu. Jedna z najväčších legend Anaheimu Ducks si vôbec nemusela obliecť dres tohto klubu. Všetko takmer zmaril ich vtedajší generálny manažer. Mike Comrie mal skvelý štart do kariéry v Edmontone. V decembri roku 2003 stále nemal platnú zmluvu a tak ho chcel Edmonton vymeniť. Káčeri z Anaheimu ponúkli oleárom Coreyho Perryho a výber v prvom kole draftu 2004, ktorým nakoniec Ducks vybrali Ladislava Šmída. To je za Mike Comrieho určite viac než uspokojivá protihodnota, keďže nakoniec nemal príliš hviezdnu kariéru, zatiaľ čo Corey Perry vyhral azda všetko, čo len mohol. Stal sa členom Triple Gold Clubu, vyhral Maurice Richard Trophy aj Hart Trophy a je celkom isté, že v budúcnosti ho uvidíme v hokejovej sieni slávy. Čo však tomuto tradu zabránilo? Bol to generálny manažér Edmontonu Kevin Lowe, ktorý síce súhlasil s výmenou, no od Comrieho žiadal, aby vrátil signing bonus vo výške 2,5 miliónov dolárov. Comrie pochopiteľne nesúhlasil a neskôr bol vymenený do Philadelphie za Jeffa Wojwitku, Roba Šrempa a Dannyho Syverta. Pavel Daciuk do New Jersey. Ďalšia zaujímavá výmena sa takmer odohrala medzi dvomi veľkými manažérmi, Louisom Lamorielom a Kenom Hollandom. Pavlovi Daciukovi akurát končila zmluva a keďže rokovania o nových zmluvách sa ocitali v mŕtvom bode, Red Wings zvažovali výmenu za Scotta Gomeza z New Jersey. Obaja zažívali podobne kvalitné sezóny. Chvála Bohu, pre Detroit sa podarilo Kenovi Hollandovi podpísať zmluvu s ruským centrom a výmenu nebolo treba. Daciuk neskôr zaznamenal fantastické sezóny a v roku 2008 to prinieslo červeným krídlam aj Stanley Cup. Na druhej strane Scott Gomez podpísal 7-ročnú zmluvu s New Yorkom Rangers, ktorý ho o rok neskôr vymenil do Montrealu. Ryan Murray do New Yorku Islanders. Pred draftom 2012 boli ostrovania z New Yorku v akutnej núdzi o obrancov. Prvý výber draftu bol využitý na Neila Jakupova. Ďalší na rade bol Columbus. Generálny manažer Islanders, Garth Snow, údajne ponúkol všetky svoje výbery v drafte za Ryana Murrayho, ktorého si Columbus vybral. Toto je samozrejme obrovská protihodnota, berúc do úvahy, že len o dva výbery neskôr boli na rade v drafte práve Islanders. Columbus však v Marim videl obrancu, okolo ktorého postaví tým a rozhodol sa túto ponuku odmietnúť. Ostrovania zo 4. miesta vybrali Griffina Reinharta, z ktorého sa síce stal Bust, no ako mnohí vieme, neskôr bol vymenený do Edmontonu za 15. výber v drafte, použitý na Matthewa Barzala. Ryan Murray naopak nebol tým obrancom, za ktorého Columbus mal, no aj tak bol pomerne platný pre svoj tím. Aká zaujímavá výmena vás prekvapila, že sa takmer stala? Ktorého hráča mohol váš obľúbený klub mať? Napíš nám to dole do komentárov a pokiaľ sa ti video páčilo, budeme veľmi radi, ak tu zanecháš like a pozrieš sa aj do popisu videa, kde nájdeš odkazy na naše sociálne siete. Tak fajn, to už bude na dne všetko a my sa počujeme opäť na budúce. Takže zatiaľ ahoj.